Takže čaute ľudia, vítam vás z nového videa, som Levko a ľudia, dnes to bude story time o mojej zranenej ruke. Čiže išla som s kamarátom na bicykli a vlastne proste sme jazdili a našli sme si aj takú dobrú, veľmi dobrú trať. A vlastne my sme išli aj po chodníku, aj v lese sme boli, aj v takom teréne a proste tak. A boli sme aj v meste a tak a proste my sme išli a našli sme si pár veľmi dobrých skokov. A bolo tam napríklad, bola tam aj bol tam aj taký veľmi dobrý drop. Aj boula tam bola, aj boula tu, jak sa to volá boula, počkaj, čo je boula? Či takto. Neviem, či to ono. No, niečo myslím, ale či to je ono. Čo bolo? No, dobre, to je také, ja myslím to, že proste je to také keby gulička, alebo jak sa to povie. Ale nie gulička, ale hento taký skok a musíš dopadnúť, že na druhý skok a tak. A my sme takto jazdili s tým kamarátom, všetko úplne v pohode. Potom sme mali napríklad takú tú plochu, jak sa to volá? Takú, jak sa volá, rampu? Nie rampu. Proste niečo také a proste my sme jazdili sme úplne všetko v pohode. Potom sme našli aj také, že vlastne, že si musel z takej možno metrovej výšky skočiť dolu a tak. A akože my sme si aj vyrobili pár nejakých dropov a všetko. A proste vytvorili sme si jeden taký, že vlastne to bolo možno také, že išiel a bolo to také hrbolaté. To sme si vyrobili a potom tam bola tá plocha to sme si vyrobili a vlastne potom sme našli ešte taký veľmi dobrý drop, čo bol, že fakt, že možno takýto možno metrový drop, nie metrový, to je až moc, takých 30-40 cm, nechcem to prehnať a museli ste dopadnúť na tú druhú stranu, však to, čo som vám hovorila, to sme našli. A vytvorili sme si aj jeden taký ale trošku menší, lebo sa nám to nedarilo. A skákali sme úplne všetko v pohode, myšli sme aj na pump track, aj na pump tracku sme skákali a tam sme mali tiež ako keby takú trasu. A vlastne potom sme našli jeden taký drop, alebo jak sa to povie, nie drop, ale proste nejaký taký skok. A vlastne bol to nejaký takýto skok. A vlastne my sme to našli a vlastne že dobre, to môžeme ísť, že to je úplne v pohode. A teda sme to skákali a tak a vlastne vedľa toho bola taká možno 1,5 metra široká jama a proste meter do výšky, akože do zeme bola taká veľká. A vlastne my sme to aj skákali úplne všetko v pohode a ja som si hovorila, že keby to zle vytočím alebo niečo pokazím, môžem tam padnúť alebo niečo, vieš, a môžem si ubližiť. A akože dobre, to sme našťastie, nepadli sme do tej diery. Ani jeden. A vlastne potom sme to išli ešte možno tak 5-10 krát tú trasu a vlastne úplne všetko v pohode až na ten posledný skok, čo som vám túto teraz ukázala. To bolo proste on išiel, on to zvládol úplne v pohode, na pohodu. Ja som išla za ním a mala som takú veľkú rýchlosť, že som sa rozbehla, takto som skočila možno 1,5 metra do výšky. A vlastne vtedy som si povedala, že to nebude v pohode, to už sa mi niečo stane, som s tým zmierená, ale dúfam, že nepadnem do tej diery, ale nakoniec nikto do tej diery nepadol. A vlastne
ja som jak išla, tak ten 1,5 metra už bolo dosť. A vlastne spadla som, tuto mám ešte jazvu, takú obrovskú. A vlastne my sme, tuto mám takú jazvu a tuto som mala takú obrovskú jazvu, takúto možno. A s lakťom som nemala nič zlomený vôbec. Ale až na tento palec, ktorý doteraz tu je takto kosil a museli mi ho aj naprávať aj všetko. Vidíte, aké to je hrbolaté tuto a proste na tejto druhej ruke to nemám. A vlastne ešte mi to ostalo, vlastne ono to je aj také iné. Vlastne keď takto silno stlačím, tak ma to fakt boli, neviem s tým ešte moc tak keby hýbať, alebo hýbať viem, hej, ale neviem ako, že s tým ešte tak moc mačkať dobré veci a vždy ma to bude boleť. Čiže zlomila som si palec, išli sme doktorovi, on mi to musel naprávať a všetko a proste strašná bolesť to bola a toto je môj story time, čiže toto je môj story time o bajku a čo sa mi stalo, čiže ďakujem, že ste pozreli toto video, dajte like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa, čiže čau.